Žijem život taký, aký je, so všetkými jeho úskaliami. Žijem v tomto svete svoj život lovca. I just found my own way through my life. Som tu a premýšľam nad časmi minulými, nad portrétami dávno mŕtvych tvorov, nad lovcami, čo nad nami bdia a vedú naše kroky na tomto svete. Pretože odišli skoro a nechali nás tu na nich iba spomínať. Žijem a pozerám sa na ich portréty na dávno vyblednutých plátnach mojej mysle. Spomínam na ich príbehy, ktoré som strávil s nimi, keď boli na tomto svete. Pretože sú to pekné príbehy, plné radosti, ale aj strasti. A nášho smútku, keď od nás navždy odišli. Odišli, aby bdeli nad našimi krokmi na tomto svete plnom bolesti. Pozerám sa na tie obrazy v mojej knižnici príbehu a spomínam na tých lovcov, čo nás robili šťastnými a zanechali toľko smútku, keď nás navždy opustili. Spomínam na tých divokých tvorov, šťastných z toho, že sme tu boli s nimi. Aj keď na ten krátky čas ich bytia. My sme zdieľali ten istý priestor v čase spolu s lovcami. My, obyčajní zberači. Pretože sme zberači životov lovcov. Chceme sa aspoň prostredníctvom ich stať tými divokými lovcami, ktorými sme kedysi boli. Tak si spomíname tie časy len týmto spôsobom. Teda žiť s lovcami a dopriať im prítomnosť zberačov, životov. Náš život je bez nich neúplný a teda menej cenný a aspoň tak si pripomíname na vek snenia o voľnosti života v súlade s prírodou. Žiť a sniť spolu s lovcami, aby sme my zberali ich krátke príbehy a pridávali ich životy do veľkej knižnice osudu. Preto som tu ja zberač, aby som rozprával ich príbehy o veľkých a výdatných lovoch v našich životoch. Ešte je moc malý. Teraz ho chytil pašák. Poď sa, ako rýchlo zmenil farbu. Už je šťastný.